Dobre, myslím, že môžeme začať pomaličky. Takže dobrý deň, rada by som vás aj dnes privítala v rámci programu Veda bez hraníc, či už priamo na webinári alebo na livestreame. Veda bez hraníc sa uskutočňuje v rámci 15. ročníka Európskej noci výskumníkov dnes počas celého popoludnia od 13. do 21. hodiny. Kto sa ešte nezaregistroval a chce získať možnosť pýtať sa priamo vedcov počas webinárov, môže tak urobiť na stránke nocvýskumníkov.sk, kde nájdete aj kompletný program Vedy bez hraníc, ako aj program online štúdia, v ktorom práve prebieha program vlastne od dnešného rána až do večera. Európska noc výskumníkov sa uskutočňuje s podporou Európskej únie v rámci programu Horizon 2020 akcie Maria Skłodowska-Curie. Krátko ešte k priebehu webinára. Webinár nahrávame a streamujeme na stránke online.nocvýskumníkov. Pričom live stream trvá 60 minút. Nebojte sa však, milí účastníci webinára, jeho maximálna dĺžka je 90 minút, takže aj po ukončení live streamu môžete pokojne zostať diskutovať. Svoje otázky môžete počas a po prezentácii písať prostredníctvom chatu alebo Q&A a po prezentácii aj pomocou Raise Hand, kde vám umožníme spýtať sa pomocou mikrofónu. Tým, že naša prednáška bude mať dve časti, tak tá diskusia bude mať rovnako dve časti. Tak dovolte mi už teraz prejsť priamo na prednášku. Vítajte na prednáške Slovenskej inovačnej energetickej agentúry REP a Fixky inovatívne. Národný projekt Inovujme SK vzdeláva študentov stredných a vysokých škôl, širokú verejnosť a podnikateľov v témach ako kreativita, inovácie, podnikanie a zakladanie startupov. Hodinový webinár Národného programu Inovujme SK je zložený z dvoch častí, ako som už uvádzala. Kreatívny proces v podnikaní ozrejmí zástupca študentskej firmy Skribo, ktorý so svojím produktom ekologických písacích potrieb získal ocenenie na národných aj medzinárodných súťažiach. Potom bude tá prvá časť diskusie. A v druhej časti účastníkom povie repový umelec Tono S. o kreatívnom procese tvorby fyzickej podoby hudobného albumu. Rozhodol sa pre inovatívny prístup k CD a LP nosiču s využitím ekológie, tradícia kvalitných materiálov od lokálnych remeselníkov. Dovolte mi ešte na začiatok udeliť slovo pánovi Lacuchovi z Inovujme SK, ktorý vám predstaví tento projekt. Nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Moje meno je Lubomír Lacuch. Ako už bolo spomínané, som zo Slovenskej inovačnej energetickej agentúry. Čo by som ešte možno doplnil je, že náš projekt realizuje atraktívne vzdelávacie programy na podporu kreatívneho myslenia a vlastného podnikania, ktoré sú vo všetkých regiónoch Slovenska bezplatné a sú určené pre každého. Okrem iného, náš projekt aktuálne spúšťa finančnú pomoc pre podnikateľov v podobe inovačných poukážok. Tieto inovačné poukážky sú vo výške od 2 do 10 tisíc eur a v podstate alokácia na tieto poukážky sú 2 milióny eur. Ak máte záujem dozvedieť sa viac o týchto inovačných poukážkach, tak nech sa páči na stránke www.inovujme.sk, dostanete viac informácií. Ja by som chcel teraz poprosiť prvého prednášajúceho zástupcu študentskej firmy Skribo, Oskara Urbana, aby nám teda predstavil ich projekt. Nech sa páči, Oskar. Ďakujem pekne a ja vítam každého. Som rád, že teda môžem byť súčasťou tejto noci výskumníkov. Ako už bolo spomenuté, ja som člen študentskej firmy Skribo. A tak krátko si by som vám chcel teda predstaviť našu firmu, čo sme robili a čo môžete možno by robiť počas strednej školy. OK, tak ako to teda celé vzniklo? Vzniklo tak, že ja ako tretiak na strednej škole som sa zapojil do voliteľného predmetu aplikovaná ekonomia. No a ide vlastne o to v tomto predmete, že študenti vymýšľajú nejaký inovatívny nápad a s týmto inovatívnym nápadom potom neskôr podnikajú. Možno nemám takto, že prezentujeme online, neviem, teda či ste práve študenti alebo učitelia, predpokladám, že niečo z týchto dvoch, tak budem sa snažiť to držať nejak neformálne a približiť, ako teda ako vyzeral náš rok počas aplikovanej ekonomie, čo sme sa z toho naučili a čo môžete vy odovzdať buď vašim študentom alebo ako žiak využiť. OK. Vymýšľali sme nápady, takisto ako každý iný. A čo sme na to používali? No, používali sme na to biele tabule. Používali sme na to fixky a jednoducho tá fixka vyšla.
našej spoločke tam vyskla fixka, potrebovala ju vyhodiť a vtedy sme ako keby ani prvotne sme nemali tento nápad, ale táto ako keby príhoda nás priniesla k tomu, že rozhodli sme sa tento problém vyriešiť, nakoľko takýchto fixiek sa celá z toho vyrobí až 35 miliard. A to znamená, že v prepočte okolo 700 tisíc tón plastového odpadu každý rok skončí na skládkach. Čo sa ďalej nerecykluje kvôli tomu, že tieto fixky majú akoby tú písecú časť nerecyklovateľnú alebo ťažko sa oddeluje, tým pádom sa nerecyklujú. No a aby sme si mohli nejak predstaviť tých 700 tisíc tón, tak tých 700 tisíc tón vyzerá tak, ako by sme naskladali na seba tieto fixky, tak vystavíme dva Empire State Buildingy v New Yorku, teda naozaj je to obrovské množstvo. A my sme to vyriešili teda bezodpadovými popisovačmi na biele tabule. Možno to znie nejak komplikovanie, alebo čo to vlastne je, ale naozaj to nie je až tak komplikované a sú to ako keby kredy na bielu tabulu. Funguje to podobne ako kreda, píšete s tým na tabuľu, spotrebuje si to telo a tým pádom na konci vám neostane nič v ruke a takto my docielujeme to, že náš produkt je ekologický a takto chceme v podstate chrániť našu prírodu. OK, teraz tak trochu ako keby pozriem spätne a skúsim z toho niečo ako keby vyňať, čo si môžete odniesť. Tak ak nejakú, rozmýšľate nad nejakou študentskou firmou, odporúčal by som zobrať si nejaký nápad, ktorý sa vás dostne osobne, alebo čo je niečo, čo je veľmi inovatívne, čo ešte nikto neriešil, byť smeli dosť na to, aby ste riešili niečo, čo nikto ešte neriešil a skúste to približiť nejak jednoducho. Vidíte aj v našom prípade, my sme na to použili vosk, rôzne prísady, ktoré sú dostupné pre každého a myslím si, že to bol kľúč k úspechu, nakoľko na strednej škole nedokážeme až tak komplikované veci vyrábať, aby proste musíme to zvládnuť a nechajme to v nejakej jednoduchej rovine, ale majme smelé a inovatívne nápady. OK. Už máme ten nápad, tak to je úplne skvelé, veď no to sme celý čas čakali. Nevedeli sme sa rozhodnúť, alebo nevedeli sme prísť, ale my sme úplne našli akože skvelý nápad a sme v fáze, že alebo už by sme boli vo fáze, že začneme, no ale ako začať? Možno si hovoríte, že ľahko sa mi to hovorí, veď ja som to už dokázal, alebo aj nedokázal, ale proste, že už sme si tým prešli ako firma. A ja som mal tiež takýto pocit, keď som pozeral veľa prednášok. Ale chcem, aby ste vedeli, že hlavné je začať a vidíte, ako sme začali my. Toto sú nejaké očíslované pokusy, pasteliek, sú to pastelky, ani sa to na to nepodobá, ale takto vyzeralo naše pokusy. Skoro vôbec nepísali, ale proste to patrí k tomu. To je jedna zaujímavá fotografia, to je akoby biela tabula s rôznymi vzorkami. Prvýkrát, čo sme akoby niečo také robili. A pozrite sa na vzorku číslo 10 a ona už píše na bielu tabulu, veď je úplne úžasné, nie? Veď o to nám celý čas išlo, že našli sme problém, našli sme spôsob. Už to aj píše, samozrejme, že to nemôže byť také jednoduché, nešlo to zmazať. OK, ale o tomto všetkom je. Ak sme inovátori, tak ideme riešiť problémy a stále sa budú vyskytovať, ale to je v tom pekné, že ich dokážeme prekonávať a dokážeme sa cez to preniesť. Eventuálne sme vytvorili naše prvé balenie, pustili náš predaj. No ale čo ďalej? Dokonca sme to dokázali aj vyrobiť, ale plnili sa akoby šuflíky pastelkami a vyzeralo to aj akoby, nie že by to nikto nechcel, ale nejak sa to nepredávalo až tak rýchlo, ako sme možno očakávali. No, my sme sa rozhodli iba proste robiť rôzne veci. V našom prípade to bolo, písali sme inzercie do rôznych facebookových skupín a cieľne na študentov a na učiteľov, lebo vieme, že títo využívajú tieto pastelky. Písali sme rôznym školám a inštitúciám priamo e-maily a chodili sme dokonca do papierníctev priamo ponúkať náš produkt. A čo by som chcel teraz vyzvihnúť je, že môžem to znieť čudne, ale proste tieto veci netreba sa hanbiť, treba ich robiť. Ak máte nejaký cieľ, tak ak to znamená, že urobíte tieto všetky veci, tak myslím, že to je najmenej, čo môžete urobiť a počas tej cesty sa toho veľa naučíte. OK. Urobíte všetko toto. No a bolo by fajn zistiť, že prečo sa to teda buď nepredáva, alebo prečo sa to už predáva.
No a veľmi jednoduché v tejto dobe urobiť si jeden Google formulár. My sme to tiež rozposielali našim ako keby zákazníkom, ktorí sa vyjadrili, že teda ako sa od nás dozvedeli. No vidíte, že Facebook a Instagram a tieto skupiny, ktoré sme teda ako keby my propagovali, tento prieskum na to potvrdil, teda opäť by som vyzdvihol dôležitosť prieskumu trhu. No a následne médiá. Boli sme veľmi šťastní, že sme mohli byť konečne v prvom rádiu. Niekto už o nás chcel ako keby hovoriť. Je to úplne úžasné. Áno, avšak návštevnosť stránky to až tak neodzrkadlovala. A treba si uvedomiť, že treba zistiť, ktoré médiá sú pre vás výhodné. Možno ak predávate niečo cez web stránky, tak áno, rádia sú super spôsob, ako vás budú rozprávať, ale ak ten človek nesedí priamo pri počítači, tak v tej chvíli nekliknete na vašu stránku, tak je veľké pravdepodobnosť, že o tom zabudne. Ale my sme mali to šťastie, že sme mohli byť spomenutí v ekonomickej sekcii denníka Denník N a toto už odzrkadlovalo ale akoby graf návštevnosti našej stránky. No ale akoby to nebolo málo, tak prišla pandémia, ale opäť hovorím, ak ste dostatočne oddaní pre to, tak viete prekonávať tieto problémy. A napriek tomu, že školy a firmy, ktoré boli hlavným našim ako keby klientom, prechádzali na online výučbu a na online spôsob keby života, dokázali sme nájsť stále priestor na to, ako to predať takým inštitúciám a takým školám, ktoré ešte boli otvorené. Riešili sme rôzne problémy. Ak sa na to pozriem tak spätne, tak niekedy sme riešili až takéto banality, ako boli naozaj odtiene farieb. A tu by som chcel upozorniť na to, že nenechajte sa ako keby zastaviť a zabrzdiť takýmito detailmi. Niekedy sa treba pozrieť nadhľadom na veci a trochu si od toho mať odstup. Ale samozrejme je veľmi dôležité riešiť také detaily. No a aby som bol aj trochu akoby motivačný, neviem, či to je motivačné, alebo možno pre niekoho to môže byť zaujímavé, ak niečo takéto chce robiť na strednej škole a je to dôvod, ktorý by ho motivoval zapojiť sa do takého projektu, tak to sú rôzne mediálne výstupy, nám sa potrebovalo dostať do napríklad od Telerána, alebo boli sme na stretnutí s pánom premiérom. Ale všetko toto bolo možné preto, lebo táto študentská firma funguje pod záštitou akoby organizácia JA Slovensko. Tuto organizáciu naozaj chodite kľudne na tú stránku. Ak ste študent, povedzte o tom učiteľom, ak to nerobí vaša škola, ak ste učiteľ, tak skúste sa na to naozaj pozrieť a rozmýšľať nad tým, či niečo takéto nespustíte na svojej škole, lebo naozaj to vie zmeniť aj život tým deťom, nakoľko cez to podnikanie sa naučia veľmi veľa a môže to byť nejaký výhľad pre ich kariéru. No my sme sa zúčastnili rôznych veľtrhov, bol slovenský, potom európsky medzinárodný veľtrh, kde sa nám podarilo uspieť s touto švédskou firmou a vyhrali sme prvé miesto. No a ak by sme sa chceli pozrieť čisto iba na to, že čo sme teda dosiahli počas tých 8 možno mesiacov, 6 až 8 mesiacov, tak predali sme 10 tisíc fixiek, alebo popisovačov na bielej tabule, ktoré mali nahradiť a nahradili tieto fixky s celkom slušným obratom a takto sa nám podarilo predísť vzniku 500, až vyše 500 kg plastového odpadu. Oslovili sme takto 300 škôl, viac ako 300 škôl a firiem, ktorým sme teda umožnili byť trochu viac udržateľnými. No a koho to je všetko toto určené? Je to pre úplne každého. Naozaj, ak inovujete, ak máte nejaký skvelý nápad a ak chcete založiť študentskú firmu, každý tam bude veľmi užitočný. Ak vás baví programovanie, viete programovať rôzne stránky, bolo to potrebné, tak to fungoval náš predaj. Ak sa zaujímate o sociálne siete a marketing, je to veľmi potrebné mať ten kontakt s zákazníkmi aj mimo predaja. Avšak veľmi dôležité aj takisto mať dizajnera v týme. Ak niekoho zaujíma dizajn, vie si nájsť prácu. Potrebovali sme vytvárať rôzne dokumentácie a výročné správy. No a v neposlednom rade je to pre úplne každého, kto chce proste pracovať, chce byť aktívny, chce niečo robiť počas strednej školy, možno si nejak dobre pri tom privyrobiť, naozaj zanechať niečo a mať pocit, že to, čo som vytvoril, je užitočné pre ostatných. Sú nejaké naše kontakty na nás, na Skribo, kde nás viete nájsť a ak by ste chceli, aby aj na vašej škole alebo vašej inštitúcii písali udržateľné biotabulo, tak najľahší spôsob je cez
navštívite našu web stránku www.skrivo.sk alebo nás nájdete aj na rôznych sociálnych sieťach. A ja by som chcel poďakovať teda za pozornosť a dať vám priestor teda na vaše otázky. Oskar, ďakujeme veľmi pekne za prezentáciu vašej firmy a za prezentáciu vášho jedinečného a inovatívneho produktu. A teraz by sme sa mohli pozrieť na niektoré otázky, respektíve zodpovedať si niektoré otázky od nás aj od divákov. Zaujímalo by nás napríklad, čo bolo najťažšie na realizácii celého nápadu, keď to tak zoberieme úplne, že globálne. Čo bolo najťažšie? Myslím si, že tá nevyspytateľnosť tej doby, v ktorom sme akože keby my fungovali, my sme to začali minulý rok v septembri, a školy sa zavreli hneď, myslím, v októbri alebo začiatkom novembra. Mm-hmm. A neustále sa nejak menilo dynamicky, ale naozaj toto bolo najťažšie, teda prekonávať, keď sme si už niekedy mysleli, že OK, tak už sme závodov, už máme produkt, OK, už sme spustili predaj, tak stále proste boli nejaké veci, ktoré sa potrebovali riešiť. Ale myslím si, že toto je hlavne dôvod na to, prečo začať aplikovanú ekonómiu, lebo ja keď som do toho išiel, nevedel som do toho, čo idem. A je viac než pravdepodobné, že môj príbeh, alebo náš príbeh, sa bude líšiť od toho vášho a vy narazíte na úplne iné problémy a naučíte sa z toho niečo úplne iné a to je na tom úplne skvelé. Myslím si, že je aj veľmi dobré šerovať takéto príbehy, skúsenosti s ostatnými ľuďmi, pretože sa z toho vedia poučiť a vedia možno práve nerobiť takéto chyby, ako urobí možno niekto. Hej, nenazýval by som to chybami, ale dajú si pozor na niektoré veci, ktorých sa môžu teda chrániť. A koľko ľudia sa podielalo na fungovaní takéto cvičnej firmy? Mm-hmm. U nás na škole, na gymnáziu Poštová to funguje tak, že je to voliteľný predmet v 3. ročníku. A tento predmet si zvolilo 20 ľudí. Teda akoby mali sme tým 20 ľudí, kde sme mali riadnu akoby štruktúru, boli rôzni viceprezidenti pre odvetvia výroby, financií, marketingu, ľudských zdrojov. A takto sme akoby 20 ľudia pracovali a nakoniec sa vyformoval štvorčlenný tím, ktorý reprezentoval túto študentskú firmu na tom B-trhu, ktorý som spomenul. Mm-hmm. No a viem, že na takéto projekty sa nezískavajú financie úplne ľahko, čiže moja otázka je, že akým spôsobom ste dokázali získať financie na to, aby ste celý tento projekt uskutočnili? Myslím si, že to akoby nie je problém. Že byť niekedy v takej situácii, že nemáme hneď z začiatku veľa peňazí alebo nemáme také financie, nemusí byť vôbec zle. My fungujeme, alebo my sme simulovali chod akciovej spoločnosti. My sme vydali akcie na začiatku ročníka, 100 akcionárov vložilo vklad. Mali sme od každého 5 eur a pracovali sme na začiatku mali sme 500 eur a s tým sme v podstate vybudovali celú tú firmu a nakoniec sa nám podarilo mať akoby v tejto dobe už viac ako 10 000 eurový obrat. Teda ja si myslím, že kľúčom je mať buď skvelý produkt, ktorý je veľmi inovatívny a nič také podobné nie je, alebo potom mať robiť to veľmi dobre, mať veľmi dobrý marketing a naozaj vedieť predať akoby hocičo. A nemyslím si, že na strednej škole na to nutne potrebné mať veľa peňazí, ale ide to aj takto. Super. Ďakujeme veľmi pekne. Máme tu jednu otázku od nášho diváka a síce znalosti z akého školského predmetu sa vám pri podnikaní zišli najviac? Uh-huh. Akože mne osobne áno. Asi je to otázka mierená všeobecne, že my možno ako skupina, áno. No, tak ako som hovoril, že naozaj sa tam vynájde hocikto. Ak vie niekto, ako som hovoril, programovať, to bol napríklad môj prípad. Ja som vedel programovať, tak ja som akoby naprogramoval tú stránku, cez ktorú išiel akoby predaj, najmä predaj a nejaké ako proste web stránka. Ale taktiež nevedel som celkom programovať presne akoby v tom jazyku alebo na taký účel web stránky. Ale naozaj musel som si to dohľadať, naučiť sa to a toto bolo akože, bola to pre mňa výzva, ale toto bolo v tom veľmi pekné. Alebo moji spolužiaci určite
ktorí riešili financie. Oni sa naozaj naučili veľa buď z účtovníctva, ako to viesť, ako mať nejaké prehľadné tabulky, mať nejaké finančné výkazy a aby nastaviť tie financie tak, aby z toho zisku z predaja balení sme dokázali uživiť firmu. Teda nech je to hocičo, nech je to dizajn, programovanie, ja neviem, matematika, alebo iba proste nejaká kreativita. Aj to je pre mňa veľmi dôležité. Byť kreatívnych ľudí v takýchto študentských firmách je veľmi potrebné mať takýchto kreatívnych ľudí v študentských firmách. Určite áno, ty si povedal také veľmi pekné posolstvo hneď na začiatku. A síce, že ľudia by sa nemali báť. Mali by skúšať, nemali by sa hanbiť, ale mali by skúšať, mali by chodiť aj za svojím cieľom. To bolo veľmi pekné. My tu máme ďalšiu otázku od nášho diváka. Kto vám s projektom pomohol finančne? Čiže ja som sa teda pýtal, že či je problém nájsť tie financie a možno tuto ten divák akoby cieli priamo na to, že odkiaľ konkrétne ste získali tie financie. Aha, preto hovorím, že JA Slovensko je na to veľmi dobrá, je na to veľmi dobrý spôsob, ako podnikať na strednej škole. Lebo určite sa dá podnikať aj akože po svojom alebo proste mimo nejakej organizácie, ale JA Slovensko vám akoby vytvára práve prostredie také, akoby, ktoré má nejaké prispôsobené pravidlá a tým bolo to, že sme mali 100 akcionárov na začiatku a tým akcionárom sme predali naše akcie za 5 eur. To boli zväčša známi alebo nejakí proste ľudia, ktorí nám dôverovali a verili, že tých 5 eur vieme, akoby z tých 5 eur vieme viac vyťažiť. Mm-hmm. Takto sme sa my dostali k financiám. Super, výborne, ďakujem veľmi pekne. Hovoril si vo svojej prezentácii, že ste sa zúčastnili veľa veľtrhov, boli ste na rôznych súťažiach, mali ste celkom dobrú vizibilitu, či už to bolo v rádiu, v médiách, v printe, alebo teda v televízii. A mňa zaujíma možno, že podľa teba, aký najväčší úspech, čo sa produktu týka, ste dosiahli. Čo ty možno považuješ za najväčší úspech? Myslím si, že to sú také milé e-maily alebo milé správy, ktoré sa nám k nám dostanú po používaní produktu. To vnímam ako úspech, ako každý jeden, stále keď nám napíšu, že to využívajú niekde, že sú s tým spokojní, že dokázali ako keby nahradiť týmto fixky, tak to si myslím, že je úspech, lebo to bol náš cieľ a ak to niekto takto vie napísať a dostane to k nám, tak nás to veľmi poteší a to je pre nás úspech. Čiže možno taký ten pozitívny feedback od ľudí, ktorí naozaj ten produkt používajú, ktorým sa páči, je asi takéto najviac zadozučinenie pre vás, správne? Áno. Uh-huh. A máte možno tendenciu expandovať s týmto produktom aj do zahraničia, alebo je to naozaj veľmi inovatívny, úspešný produkt tu na Slovensku? Možno ste rozmýšľali aj o niečom takom, že by ste skúsili nejaký zahraničný trh napríklad? Áno. Uh-huh. Podporujeme predaje aj do rôznych krajín, do väčšine krajín Európy, avšak snažíme sa keby vytvoriť nejakú stabilnú bázu na Slovensku a popri tom akoby expandovať do rôznych krajín alebo podporovať predaje do rôznych krajín, avšak musíme si dať akoby aj pozor na veľkosť našej firmy a čo dokážeme zvládať, tak aby sme náhodou nešli do príliš veľkého trhu alebo na príliš veľký trh a to by sa mohlo akoby nám vypomstiť tým, že by sme nestihali dodávať tie popisovače alebo niečo podobné. Teda áno, podporujeme aj do zahraničia, máme takú ambíciu a ideme na to postupne. Uh-huh. A aké sú možno plány do budúcna s týmto vašim produktom? Lebo predpokladám, že myslíte aj do budúcna. Uh-huh. Áno, tak nakoľko sa nám podarilo vyhrať európske finále študentských firiem, tak sme postupili na medzinárodné kolo a to je akoby najväčšia výzva, ktorá nás najbližšie čaká. Tam si zmeriame si akoby s víťazmi z každého kontinentu, my budeme reprezentovať Európu a teda to je niečo také konkrétne. A pre firmu, ako som povedal, pre nás bude ďalšou výzvou dokázať rozmýšľať nad ďalšími plánmi, nakoľko my sme už špetáci a čaká nás akoby rozhodovanie sa nad vysokou školou. Tak bude nás ako keby čakať výzva, ako dokázať nastaviť tie procesy vo firme tak, aby firma dokázala fungovať, aby tento produkt iba tak neskončil, aby sme dokázali mať aj plány ako keby osobné. Mm-hmm. Gratulujem k úspechu, mimochodom.
A možno, Oskar, ja by som si dovolil ešte poslednú otázku na teba, že čo by si ty odkázal mladým ľuďom, ktorí by chceli začať podnikať? Možno už nie v tej takej školskej rovine, ale možno raz, keď si budú chcieť otvoriť svoje firmy, založiť si svoje vlastné podnikanie, čo by si im ty na základe toho, čo si už možno zažil, odporúčil? Ja, tak ja neviem, či som v takej pozícii, alebo... ale neviem, podľa mňa, mali by sme iba skúšať priniesť nejakú hodnotu pre našu spoločnosť. Naozaj nájsť nejaký problém, to je najlepšie. Ak si nájdeme nejaký problém, ktorý dokážeme vyriešiť a nejakým produktom a takto zlepšíme ľuďom život alebo planéte alebo už kocikomu. Nájsť si problém, vyriešiť ho a s tým podnikať. To je poviem najlepšie, čo vieme robiť. Výborne. Ja ti ešte raz veľmi pekne ďakujem, Oskar, za to, že si odprezentoval vašu firmu Skribo, študentskú firmu. Ďakujem veľmi pekne za posolstva, za rady, ktoré si odovzdal nám, ale aj divákom. Ja ti želám všetko dobré do budúcna a verím, že sa teda ešte určite stretneme a vidíme sa. Ďakujem veľmi pekne. Aj ďakujem a celého týmu za túto možnosť. Všetko dobré. Ja som veľmi rád, že sa môžeme na tomto webinári, že teda môžeme privítať na tomto webinári aj druhého hostia, ktorého mnohí z vás poznáte, a ním je práve reper Tono S. A ten nám porozpráva o koncepte vizuálnej identity jeho nového albumu s názvom Obraz, ktorý hrá, a knižka, ktorá hrá. Tono, vítaj. Zdravím, ahoj. Nech sa páči, máš priestor. Takže ja vás zdravím, moje meno je Anton, nikdy som nebol rečník ani motivátor, nemám návod na život ani recepty na úspech, prečo sa práve ja prihováram v týchto riadkoch. No asi je to o príjmaní víziev. Píš ten príbeh, nech ťa neodradí výsmech. Nečakaj o týždeň, že smotanu zlízneš, nechaj ideu vyzrieť, nezapadnúť prachom v izbe. Počúvaj rady, no nenechaj sa odradiť, máš svoju hlavu, no... Není hanba nechať si poradiť. Neboj sa pádu, je to o tom sa odraziť, skúšať veci ponovom a nechať nápady znova žiť. Nepôjde všetko na prvú, treba skúšať a skúmať, nezabúdaj, všetko nové je pokus, omyl. Neopakujme chyby iných, učme sa pri nich. Človek sa neposunie bez toho, aby na sebe robil. Môžeme sedieť a lamentovať, mrhať talentom a vrhať sa len doma do myšlienok, jak sa čo nedá. Môžeme dať hlavy dokopy, prinášať hodnoty, ísť novým veciam oproti a šlapať na pedál. Chcelo by to zmeny, strach je prirodzený, nebol by si človekom, keby si sa nebal. Je to o tom ísť do toho, robiť to ponovom, či je to obchod, podnikanie, charita alebo veda. Takže toľko odo mňa na úvod. Bol to úryvok ináč zo skladby, ktorú som spravil pre projekt, ktorý vlastne spolupracuje aj na týchto prezentáciách. Môžete ich poznať ako Inovujme.sk alebo Slovenskú inovačnú a energetickú agentúru a mohli ste nás týmto vidieť napríklad na niektorých školách alebo iných ďalších podujatiach. Ja som dostal túto úlohu a je mi veľkou cťou, že som bol pozvaný na Európsku noc výskumníkov, pretože máme za sebou dlhú, strastiplnú a kreatívnu cestu a cestu realizácie nášho projektu, ktorý bol pre mňa niečím novým a v podstate som úplne nevedel, do čoho idem, takže išiel som do takých neznámych vôd a možno aj ten úvod, ktorý som vám odprezentoval, tak bolo z jednej strany o takej motivácii ísť do tých nových vecí, nebať sa ísť do toho a ukazovať ľuďom, že dá sa to aj inými cestami. Na druhej strane sa musím priznať, že som počas tej realizácie nebol až taký frajer ako na tom začiatku. No a konkrétne teda Ľubo vám už spomenul, že išlo o vizuálnu identitu môjho nového albumu a ten koncept vizuálnej identity dostal pracovný názov a nakoniec mu zostal aj pri tej finalizácii a síce obraz, ktorý hrá a knižka, ktorá hrá.
Nám išlo o to, preto budem často hovoriť aj v množnom čísle, v prvom rode množného čísla, aby sme po 9 rokoch od vydania vlastne môjho prvého solo albumu a vyplnení toho času tých 9 rokov prišli s niečím novým, čo bude zase solo, pretože medzi časom som pracoval na veľa spoluprácach a vždy to bola aj teraz de facto, ale vždy to bola aj vtedy repová spolupráca, že teda ja som s niekým na tých skladbách robil textovo aj repovo, čiže nebol som v tých skladbách sám a boli tam aj iní reperi okolo mňa, čiže vlastne nie je to stále taká solo robota v pravom slova zmysle, ale vždy je to o nejakom kompromise a o nejakých o spolupráci s ostatnými, čiže tá osobnosť toho umelca ako takého samotného tam nie je až tak odprezentovaná a nemôže sa až tak ten solo umelec otvoriť, lebo robí kompromisy aj s tými ostatnými. No a v kariére každého, dovolím si povedať toho rapového umelca alebo speváka, maliara, kohokoľvek, z času na čas príde taká doba, keď potrebuje sa otvoriť on sám a odprezentovať svoje vlastné dielo. No a u mňa to prišlo teraz a rozhodol som sa ten nový album poňať konceptuálne a síce, že som išiel cestou takej paralely k známemu príbehu alebo konceptu Dr. Jekyll a Mr. Hyde. Čiže takéto dobré a zlé ja, pričom podľa môjho názoru každý z nás v nejakej miere tieto dve ja v sebe má a poviem to tak možno gíčovo, že tá osobnosť alebo ten výsledok, ktorý prezentujeme navonok, je taký konsenzus tých dvoch a toho, koho viacej pustíme k slovu. No a ja som možno v minulosti mal skôr taký pocit, že potrebujem prezentovať to svoje lepšie ja a to horšie ja radšej ukrývať niekde v úzadí, lebo sa nehodí, aby som ho prezentoval. Ale prišli mi také životné obdobia, taká sinusoida, také stúpania, pády, odrazy od dna a tak ďalej, kedy som začal ako keby vnímať aj to svoje horšie ja a pokúsil sa s ním ako keby pracovať. No a dal som mu aj viac priestoru v textarine, dal som mu viac priestoru v realizácii tých vecí, čiže a zistil som potom, že sa s tým aj ten poslúchač v konečnom dôsledku stotožňuje, lebo každý má podľa mňa taký v sebe taký boj viac či menej, niekto to dokáže kontrolovať viac, niekto menej. A práve počas tejto mojej solo roboty a tej poslednej fázy, ktorou bola vlastne pandémia, kedy sme sa nemohli stretávať a trávil som veľa času sám so sebou v štúdiu, tak tam sa mi to ukázalo, že vlastne tá komunikácia tých dvoch ja tam ako keby funguje. Preto som sa rozhodol využiť tento koncept a nazval som ho Dr. Tono a Mr. Temnota. Spočíva to v tom, že tie skladby na albume, ten samotný album nie je nejaký náhodný výber skladieb, ale je to ako keby príbeh, v ktorom dostáva slovo aj to jedno, aj druhé ja. A sú tam veselšie skladby, sú tam vážne skladby, sú tam výpovede, storytelling, je tam takéto odľahčenie, potom je tam taká tá fáza toho človeka, keď teda mu nie je najlepšie. A vlastne som sa naučil, že nie je zlé hovoriť aj o tých veciach alebo o tých situáciách, keď nám nie je dobre, lebo je to ako keby terapia svojím spôsobom. No a ja som to mal otextované, tie sklady vznikali dlhšiu dobu. Sú tam rôzne fázy toho môjho 9-ročného vývoja od toho prvého albumu a hudobne sme to dávali dokopy potom neskôr. No ale nemal som vizuálnu identitu. Čo chýbalo bola vizuálna identita toho albumu. No a ja keďže nie som až tak všestranný, aj keď niekedy ten pocit mám, ale
potom v končnom dôsledku človek zistí, že je dobre zveriť to niekomu, odosobniť sa od toho ako keby trochu, aj keď som s tým nebol až taký komfortný, ale postupne som teda zistil, že to robiť občas treba. No a zveriť tú vizuálnu identitu niekomu inému. Ja som to zveril kamarátovi Pálovi Prekopovi, ktorý je vyštudovaný šperkár a venuje sa ekologickej výrobe a potlači oblečenia a upcyclingu vášho vlastného oblečenia, ktoré chcete nejakým spôsobom posunúť niekam inam, alebo vás omrzelo, alebo niečo. A vlastne venuje sa tomuto s tým, že tá ekológia a ten odevný priemysel spolu veľmi súvisia a odevný priemysel je jedným z najväčších znečisťovačov našej planety v súčasnosti. No a Paolo došiel s takým nápadom, čo som ja mal v ruke a čo som ja si tak vizualizoval, boli tie dve osobnosti doktor Tono a Mr. Temnota, čiže sú to dve T-čka a mohli by to byť teda dva kríže, teda ten kresťanský kríž, ktorý by mal symbolizovať to dobro a ten obrátený kresťanský kríž, ktorý naopak sa často znázorňuje povedzme to temno, alebo niekto to používa aj v satanizme napríklad a tak ďalej. No ale nevedel som úplne, že ako sa do toho pustiť, tak som to zveril Palovi. My sme postupne vyskúšali viacej variant a nakoniec zvíťazila táto, ktorú by ste mali akurát vidieť na vašej obrazovke. A neviem, či vidíte. Vidíme veľmi dobre. Je to veľmi pekné. Dobre, no a postupovali sme vlastne spôsobom tým, že sme použili starý písací stroj a v kontexte toho, že ten album je veľa o textarine, rozhodli sme sa spraviť ako keby ten básnický proces v tom takom oldschoolovom duchu a pracovať so starým písacím strojom pri tvorbe toho finálneho vizuálu vlastne. No a tak nám vznikli tieto dva kríže, ktoré sme použili a ako môžete vidieť, keď sa lepšie na to zadívate, tak čo sme na začiatku toho kreatívneho procesu nevedeli, vzniklo na medzi tými krížmi takéto S-ko, čo je vlastne odkaz na ten môj pseudonym, teda Tono S. Čiže viacej vecí nám tak ako keby vyšlo v ústrety alebo okolnosti počas tej výroby, počas toho kreatívneho procesu a tým bol ten kreatívny proces aj vlastne krajší a bola to taká škola pre nás obidvoch. Keď sme hovorili o tom koncepte obraz, ktorý hrá a knižka, ktorá hrá, tam bol zámer vytvoriť najprv teda CDčko alebo nejakú alternatívu CDčka, keďže sme sa zhodli v tom, že to CDčko ako také, že pomaly začína byť mŕtvý nosič. Nové auta už nemávajú tie CD mechaniky, nové počítače takisto. A tak sme rozmýšľali, že či to spravíme nejaký dekoratívny predmet, na ktorý dáme napríklad nejaký QR kód nejakým spôsobom vytlačíme alebo vymodelujeme, pričom ten QR kód by vždy zobrazoval audio a možno video, že by vás to linklo na nejakú stránku, kde by toto všetko obsahovalo a mohli by sme to časom aj refreshovať, keby vzniklo čokoľvek nové okolo toho albumu. No ale nakoniec sme po tom dlhom rozmýšľaní prišli na to, že by bolo super spraviť to CDčko ako keby ako vedľajší produkt a ten obal poňať trošku kreatívnejšie. A práve vtedy vznikol ten koncept knižka, ktorá hrá. A síce ten obal vlastne tvorí viazaná knižka, ktorú si môžete listovať a sú v nej
strojovo prepísané texty a spoznamkované autorom, ktoré si vlastne môžete prelistovať a čítať aj bez toho, aby ste počúvali audio, a naberá to tým pádom taký nový, veľmi zaujímavý rozmer. A ja sa dostanem k tomu procesu, ten by sme mali mať niekde tu. No a s tým, že na tom obrázku, ktorý tam môžete akurát vidieť, som to takisto ja, som to pri tom prepisovaní textov na stroji, čo bol tiež veľmi zaujímavý proces, a ja som si až mimochodom dal vtedy také predsavzatie, že sa neostriham, dokým nedokončím celý ten album. Myslel som, že to bude pár týždňov, nakoniec to bol oveľa dlhší proces, takže sa predĺžili aj tie moje vlasy počas toho. No a vzniklo len tiež pár takých veľmi zaujímavých situácií. No a potrebovali sme tú knižku nejakú dať dokopy a zrealizovať. Čiže my sme skenovali, čo sme si dokázali spraviť, tak sme si spravili sami. Čiže spravili sme skeny tých textov a potom sme to posunuli tlačiarovi, ktorého sme našli, a doporučil nám ho jeden môj kamoš, s tým, že robí také fajnšmekerské veci, vie presne, čo robí, a pracuje s vintageovými strojmi, je taký nadšenec, objednáva tie staré mašiny z Nemecka a pracuje s nimi. Čiže práve k tomu nášmu konceptu toho návratu k tomu strojopisu a tomu básneniu sa to hodilo. A my sme oslovili Ríša Priklera, ktorý má Prikler Print Atelier, tlačí fakt, že jedinečné vizitky, jedinečné svadobné oznámenia a čokoľvek si predstavíte. A tomu sa ten nápad veľmi zapáčil a povedal teda, že do toho pôjde s nami. No a zverili sme mu tú výrobu. My sme mali takéto vizualizácie, ktoré môžete akurát vidieť, ktoré sme si dopredu vytvorili, že takto nejako by to mohlo vyzerať. Knižka, ktorá hrá, je tam vpravo dolu a ten druhý konceptík je naľavo, o tom vám poviem neskôr. No a Rišo Prikler sa toho zhostil úplne brilantne, pomohol nám s detailami, pomohol nám s tým, o čom sme my absolútne nemali ani tušenie, a to bola knihtlač a viazanie kníh, ktoré si zobral na starosti. No a ja vám o chvíľu aj ukážem, že ako to vo finále dopadlo. Vzniklo niekoľko prototypov, bolo tam niekoľko veľmi zaujímavých situácií, kedy sme nevedeli sa rozhodnúť, napríklad, že aký materiál dať na prednú stranu tej knižky, čiže najprv sme pracovali iba s kartonovým papierom a boli sme v tom, že to bude stačiť, že to bude OK. A potom sme spravili prototyp aj s takou ako keby tkaninou, ktorou sa poťahujú knižky. No a mali sme tieto dva prototypy s tým, že dajte ich ľuďom do ruky, nech si ich prelistujú, dajte to ideálne deckám, lebo tie spravia dokonalú zaťažkávajúcu skúšku. No a stalo sa nám to, že paradoxne neboli to decká, ale bol to dospelý človek, ktorý práve oslavoval narodeniny, a podarilo sa mu vyliať víno na obidva tie prototypy, a my sme zistili, že ten kartónový sa nám zvlnil, pričom ten druhý s tou tkaninou sa nám nezvlnil, čiže nám človečík aj takto pomohol pri výbere toho finál materiálu, čo bolo tiež veľmi, veľmi zaujímavé. No a zhruba toľko ku knižke, ktorá hrá, a ja by som sa ešte presunul k obrazu, ktorý hrá. Ja ako vinilový nadšenec, zberateľ vinilu, som vždy chcel mať svoj album na vinilovej platni a doteraz sa mi to nepodarilo. Doteraz som mal iba tie projekty, na ktorých som spolupracoval, ale môj solo album je na vinile prvýkrát, a obraz, ktorý hrá, sa to nevolá úplnou náhodou.
Tam Paolo Prekop zvolil takú veľmi zaujímavú cestu, že každý ten obal vinilu bude ručne tlačená serigrafia, ktorá bude signovaná, očíslovaná a bude v limitovanom počte 250 kusov. Musím sa priznať, že nám majú tie čisté obaly prísť iba tento pondelok, lebo vo výrobe nastalo viacej chýb, ktorým sa to zdržalo, ale tento pondelok ich dostaneme a budeme ich tlačiť. A ako už môžete vidieť na tej vizualizácii, ktorú máte práve pred sebou, je to v takom ako keby drevenom ráme, ktorý tiež Paolo Prekop navrhol, s tým, že je to produkt, ktorý ešte nikto pred nami nespravil. A tiež vám o chvíľku ukážem, ako to asi funguje. On má na boku takú drážku, čiže ten vinyl s tým obalom si môžete kedykoľvek vsunúť a vysunúť z toho rámiku. Ja ho mám posledný prototyp konkrétne tu. My sme išli cestou, čo použiť čo najmenej farieb, fungovať čo najekologickejšie a čo najlokálnejšie. Preto v tomto prototype, ktorý nám došiel ako skúška, ešte môžete vidieť napríklad igelit, alebo teda plastový obal, ktorý vo finále nebude. No a tvorbu toho rámu sme tiež chceli zveriť ideálne Slovákom, lebo bola aj taká doba, že teda sme zistili viacerí z nás, že keď si nepomôžeme my navzájom a nebudeme si navzájom dávať zákazky napríklad, tak nás tá doba môže pomleť aj niektoré remeslá a niektoré profesie. Takže sme sa rozhodli pomáhať si navzájom. Ja som na jednom festivale našiel chlapíka, ktorý si hovorí Dodok Design a ten vyrábal drevené prstene. No a oslovil som ho s týmto a ten do toho išiel veľmi rád ešte so svojím kamošom Kubom, umeleckým rezbárom. Tak sme sa vybrali do Podhoria pri Žiline a chlapci nám ukázali rámik, ktorý pre nás námieru vyrobili a ktorý má drážku, vďaka ktorej vlastne si viete ten vinilček vsunúť donútra a kedykoľvek si ho zavesiť na stenu, s tým, že ak by sa vám nepáčil tento konkrétny, môžete si tam vložiť ktorýkoľvek iný váš obľúbený vinyl. Takže ten obraz, ktorý hrá, vyzerá asi takto. Pôjde ešte na tú ručnú potlač. A čo sa týka potom toho, že o čom som hovoril predtým, že som sa tak trochu bál, že ako to ľudia zoberú, či sa to vôbec predá, či je to dobrá investícia. Popravde, keby sme išli cestou bežného vinilu v bežnom obale, bežného CDčka v bežnom obale, vyšlo by nám to asi tak pätinovo oproti tomu, ktorou cestou sme sa pustili my. Nám pri tom financovaní toho projektu musím povedať, že popravde väčšinu som dával z vlastného vačku, ale pomohol nám fond na podporu umenia, ktorý akurát mal výzvy, ktoré sa dali využiť a tiež som o nich ja ako teda reper, textár, umelček nič moc nevedel a naviedli ma na to zase ľudia, ktorí sa týmto veciam venujú. Takže dostali sme aj odtiaľto príspevok a ostatné, čo sme mohli, sme doplatili a chceli sme hlavne, aby boli všetci dobre ohodnotení, tí umelci, čo na tom pracovali, aby to nebolo o tom, že aha, jeden reper vydal album, ktorý vyzerá aj vizuálne super a teraz poďme ho dávať na piedestal, ale ide nám o to, aby každý jeden člen alebo každý jeden článok toho procesu bol pomenovaný a bol ako keby predstavený. Robíme k tomu ešte sériu videí, kde sme priamo u tých remeselníkov a vidíme proces tvorby, na ktorom som sa aj ja, aj Paolo vlastne zúčastňovali. Takže každý jeden od rezbárov, cez tlačiara, cez tvorcov hudby,
cez to minimum hostí, ktoré so mnou spolupracovalo na mikrofóne, až po predajcov, ktorí sú Ruka hore SK. Snažíme sa každý jeden ten článok, o každom tom jednom článku hovoriť ako keby rovnocene. Že aby to nebolo, že aha, tento reper ide, tento reper má super hudbu a tí ostatní sú ako keby tá šedá eminencia, ale robilo na tom, že fakt viac ľudí napriek tomu, že je to solo album. Tu môžeme ešte vidieť nejaké prototypy, ktoré boli ešte predtým, ako sme to realizovali. Album vyšiel aj online na všetkých relevantných streamovacích platformách, keďže dnes tie streamy vlastne tvoria asi maximum počúvania hudby. Medzi tým, asi keď som ukazoval ten obraz, ktorý hrá, neviem, či ste ho videli, vy ste tam mali asi akurát moju prezentáciu. Takto nejak to vyzerá, takto nejak to funguje, čiže ten rámik môžete využiť aj na ktorýkoľvek iný svoj vinyl, kedykoľvek ho viete vybrať, zvesiť zo steny a pustiť si ho na gramofóne. Tá cesta k tomu bola fakt, že strastiplná, prišlo nám strašne veľa prekážok, trvalo to dlho, stálo to veľa. S Pálom ako autorom toho vizuálneho konceptu sme sa na tom párkrát aj, musím sa priznať, že dosť dosekali a nevedeli sme, že či to vôbec dotiahneme do konca, ale nakoniec sa nám to podarilo a stalo sa nám to, že už v predpredaji, kedy vlastne audio ešte nebolo vonku, tak nám prakticky celá tá limitovaná edícia obrazu, ktorý hrá, odišla a ľudia si ju predobjednali, dôverovali tomu a náklady sa nám vrátili počas prvých dní a veríme, že to pôjde aj ďalej s knižkou, ktorá hrá a ktorá je ešte v dispozícii v predaji. Takže toľko koncept, obraz, ktorý hrá a knižka, ktorá hrá. Autorom je Paľo Prekop, autorom audia som ja a všetci moji autori hudby, spolupracovníci, zvukári a tak ďalej, ktorých môžete vidieť potom v kreditoch na albume. Takže asi toľko odo mňa. Super, Tono, ja ti ďakujem veľmi pekne za prezentáciu tvojho diela. Je to naozaj veľmi, veľmi zaujímavé a jedinečné dielo, musím povedať. Mne sa veľmi páčila tvoja myšlienka, ktorú si povedal, že žijeme v podstate ako keby dosť ťažkú dobu teraz a potrebujeme si pomáhať, potrebuje mať každý vizibilitu, každý potrebuje byť ocenený za to, čo urobil. To je veľmi pekné. Ja by som trošku možno nadviazal na to, čo si povedal a spýtam sa ťa ako umelca, lebo ty to budeš vedieť možno najlepšie povedať, že prečo je podľa teba dôležité, aby sme si my ako laici, ľudia, poslucháči kupovali možno nejaké CD nosiče alebo vinylové platne, lebo však ako si už povedal, je teraz doba, kedy sa vlastne streamuje všetko, je to všetko online? Áno, je to ja ako zberateľ v podstate, že tej hudby od časov, kedy som začal mať nejaký vlastný príjem, predtým samozrejme som išiel tiež cestou ako veľa tínedžerov, že tedy boli tie napalovačky a tak ďalej, takže sme si to nejak vymieniali a kopírovali, ako sa dalo. No a ja mám tomu taký trošku iný vzťah, ja mám rád ten fyzický nosič, rád si ho prelistujem a ako umelec mám aj ten pocit, že som toho autora podporil viac ako nejakým, ako iba v úvodzovkách streamom, z ktorého je oveľa menší podiel pre samotného autora, ako keď predá fyzický nosič. Čiže ten náklad na výrobu fyzického nosiča je v pomere so ziskom pomerne nízky a je to najvýhodnejšia cesta, ako sa vlastne autorovi vráti to, čo do toho vložil. Tie streamy sú viac menej taký doplnok a nie sú to až také zaujímavé čísla. Keď máte miliónové počúvania, tak už áno, ale možno aj pre tých umelcov, ktorí nie sú až tak široko známi, tak je super, keď predajú ten nosič a v podstate vráti sa im do toho ten vklad, ktorý museli dať do nahrávania, do výroby nosiča, ten čas, ktorý museli venovať tomu, aby vôbec ten nosič vznikol. Takže pre umelca je to asi najlepší
feedback, čo sa týka tej ekonomickej stránky toho, čo robí. A na toto celé by som možno nadviazal ešte jednu otázku. Nebol si sa na začiatku, že budeš stratový? Lebo však akože povedme si, ty tiež potrebuješ niečoho žiť. Bál. Jasné, že som sa bál. Hlavne je obdobie, kedy v podstate tie koncerty sú pre nás veľkým zdrojom príjmov, možno aj tým najzásadnejším pre nás, čo koncertujeme. No a teraz je obdobie, keď vlastne nevieme, či môžeme alebo nemôžeme vôbec koncertovať, či čo bude za mesiac, či budem môcť ísť na turné s môjim albumom. Takže samozrejme, že som sa toho bál a bolo to fakt niečo, išiel som do úplne neznámych pre mňa vôd a bol to obrovský risk, ale v končnom dôsledku sme tomu nejak, mňa ten Palo teda presviečal stále, že veríme tomu, verme tomu a keď tomu budeme veriť, tak aj tí ľudia si ten koncept obľúbia a v končnom dôsledku nám to vrátia. Bol som na váškach, priznám sa, povedal som si možno, že áno, verím tomu, ale vždy tam v tom niekde vzadu bola tá obava, že či to nedopadne tak, že nám tie veci ostanú na sklade a či vôbec ten človek stojí o to, aby mal niečo navyše. Že či to nie je pre toho človeka zbytočné, či to nie je iba pre nás také akože vzácne, ale tým, že sa tá limitka toho obrazu, ktorý hrá, vypredala za pár dní, ešte pár kúskov k dispozícii, tak to bolo pre nás také, to bolo také vydýchnutie, asi prvé, čo som mal po tej investícii a po tej výrobe, ktorá nás fakt stála veľa času, nervov, peňazí a všetkého okolo. Barborka, neviem, ako sme na tom s časom. S časom sme asi tak, že zhruba za minútku vypíname stream, ale keby bola nejaká diskusia a ľudia by sa chceli spýtať niečo, tak ešte máme priestor. Dobre, takže pokojne sa môže ešte niekto niečo spýtať, ak by ste mali ešte nejaké otázky. Mňa by možno ešte zaujímalo to, že načetol si aj takúto tému ohľadom textov, že teda niekedy tí reperi alebo teda hudobníci často siahajú po takých smutných témach. Hej? Že možno to, čo prežili, či to není možno nejak ťažko pre toho umelca vyjadriť a tie ťažké pocity, jatriť si tie rany, ako sa hovorí. Áno, áno. Ja si myslím, že je to individuálne. Pre mňa to bolo miestami veľmi ťažké a nevedel som, lebo ty sa svojím spôsobom vyzliekaš do náha pred veľkým množstvom ľudí a nevedel som, že či vôbec som na to pripravený a či to má nejaký zmysel pre toho poslucháča. Ale ukázalo sa mi to vo viacerých smeroch, že ako benefity. V prvom rade to, že som sa ako keby vypísal a vyrozprával z toho, čo som v sebe nosil a čo je úplne super, tak je ten feedback, ktorý som dostal od ľudí, že mi ľudia posielali fotky husej kože, keď to počúvali a fakt dlhé správy s tým, že prežívajú niečo podobné ako ja a sú radi, že v tom nie sú sami a že je super, že o tých veciach hovorím. Čo som tiež išiel do neznámej vody a netušil som, čo to spraví. Pardon, iba vstupím. Len ďakujeme divákom na streame a môžeme pokračovať ďalej vo webináre. Páči sa, môžete to.